you have this spirit of witchcraft. Ty vieš, že máš toho ducha veštectva. Áno. You only threaten this man with divorce. Stále prenasleduješ toho muža s rozvodom a chceš opustiť dom. Áno. Stále to prichádza na moju myseľ, že musím urobiť samovraždu, potom ako opustím a chcem, aby z neho nebolo nič. Duchu Svätý, ja ju chcem zničiť. Chcem ju zničiť a ja chcem za to, aby on bol za to zodpovedný. Ty chceš čo? Áno, ja ho chcem, aby nič z neho nebolo. Ty chceš, aby z neho nič nebolo. Prečo? Ja ho chcem, aby nič nebolo z neho. Prečo? Duchu Svätý, v mene Ježiš, prečo ho chceš urobiť nulou? Pretože on hovorí, ja a môj dom budeme pracovať pre Boha. Čo si povedal? Pracovať pre Boha. On hovorí, ja a môj dom budeme pracovať pre Boha. OK. Duch Svätý, v mene Ježiš. Hovoríš čo? Ja ho chcem zničiť. Prečo? Pretože on chce pracovať pre Boha. Pre koho? Pre Boha. On chce pracovať pre Boha. Povedz to hlasnejšie. Čo si povedal? Ja ho chcem zničiť. Prečo? Lebo on chce slúžiť Bohu. Pretože on chce slúžiť Bohu. Lebo ho nenávidíš za to, že chce slúžiť Bohu. Watch the screen. The spirit. The evil spirit in the woman speaking, that's the wife of this man. Nečistý duch z ženy rozprával tieto slová. Délivrance dans la puissance du Saint-Esprit. Oslobodenie mocou Svätého Ducha. Monsieur, disant qu'il veut le détruire parce qu'il veut servir Dieu. If he's delivered and this man is not delivered, we have not done Ak by anything. bola ona oslobodená, ale on nie, vtedy sme nič neurobili pre nich, pretože ona do neho niečo vložila. Ale teraz obidvaja sú oslobodení a sú slobodní. You can serve your God. Ty môžeš slúžiť svojmu Bohu. Áno, ja chcem slúžiť svojmu Bohu. Budeš slúžiť Bohu. Áno, haleluja. To je moja jediná misia na tejto zemi. Slúžiť môjmu Bohu do konca môjho života. Haleluja. You are free. Teraz si slobodná. Choď a objím svojho muža. Gloria a Dios, vemos ese testimonio de esta pareja, de esta mujer, esta liberación. Watch the screen. Total deliverance. Úplné oslobodenie. Husband and wife. What the Lord has joined together. Čo Boh spojil, to človek nech nerozlučuje. Thank you, Jesus. Ďaká ti, Ježiš. Ďaká ti za to, že si nás oslobodil a vyslobodil z moci démonov. My ti chceme slúžiť, Pane. Where there is solution, there is forgiveness. Tam, kde je riešenie, tam je odpustenie. Where there is no solution, there is no forgiveness. Tam, kde nie je to riešenia, neexistuje odpustenie. Toto je riešenie. Wonderful woman. Teraz je to úžasná žena. It is the antecedent. It is biological makeup. Stalo sa to náhodou. To bolo niečo, čo bolo na nej, ale to nebola ona. Teraz je slobodná. Nikdy v živote jej nepripomeň, čokoľvek by sa stalo doma. Ak by ste sa niekedy pohádali, táto oblasť je oblasť, ktorú nikdy nesmiete vysloviť. Keby ste to pripomenuli si vzájomne, Boha rozhneváte. Ona sa pripojí k tebe a budete spolu slúžiť. Áno, ona je úžasná evanjelistka. Ona sa pripojí k tebe a budete spolu slúžiť. Volám sa Rina Matthew, mám 47 rokov a pochádzam z Nového Zélandu. Tento pán vedľa mňa je môj manžel. Toto je prvýkrát, ako sme prišli sem do synagógy všetkých národov. Muž Boží prišiel ku mne a povedal, ty máš v sebe niečo a ty sa chceš rozviesť so svojím manželom. A tiež mi povedal, že máš ducha veštectva a to je tvoj problém. A v tú chvíľu ten duch, ktorý bol vo mne, sa začal prejavovať.
zlým spôsobom. This spirit of witchcraft. Ty vieš, že máš toho ducha veštectva. Áno. You only threaten this man with divorce. Stále tohto muža prenasleduješ rozvodom, chceš opustiť dom. Áno, stále to prichádza na moju myseľ, že musím urobiť sebevraždu a opustiť dom, a aby z neho nebolo nič. Duchu Svätý, ja ju chcem zničiť. Ja ju chcem zničiť. A ja chcem, aby na ňom bola za to vina. Ty chceš čo? Chcem, aby z neho nebolo nič. Áno, prečo? Ja chcem, aby z neho nebolo nič. Ty chceš, aby z neho nebolo nič. Prečo? Duch Svätý. V mene Ježiš. Prečo nechceš, aby z neho čokoľvek bolo? Pretože on hovorí, ja a môj dom budeme slúžiť Bohu. Takže muž Boží povedal, že si posadnutá duchom veštectva. Áno, to pochádza z rodiny môjho otca. Keď ten duch sa začal vo mne prejavovať, ja mala som vo svojom srdci túžbu sa rozviesť so svojím mužom. Môžeš nám povedať pre dobro tých, čo to počúvajú, ako dlho to bolo? Áno, takmer 14 rokov tie prejavy boli veľmi silné, ale myslím, že to bolo ešte oveľa skôr. A keď ten duch začal chodiť na mňa, stratila som kontrolu sama nad sebou a bola som veľmi nahnevaná a bola som taká silná a môj manžel sa snažil mi pomôcť, keď sa ma snažil objať alebo čokoľvek, ja som ho hodila na zem len takto, zničila som veci, rozbila nádoby, buchala som dvermi, 2-3 dní sa k mne nemohol nikto priblížiť, ani svoju dceru som nechcela vidieť, ani môjho manžela, chcela som byť úplne sama. A keď som bola sama, prichádzali pocity viny a chcela som zabiť sama seba, mala som depresie. A stále som mala pocit, že že urobím samovraždu a že vina bude na mojom manželovi. A ďalších 24 hodín som nejedla, nepila, aj keď mi manžel niečo doniesol jesť, ja som to vyhodila. Takže keď ten duch prišiel na teba, bola si úplne iná osoba. Áno, všetko. Moja tvár sa zmenila, moje prejavy, moje správanie sa zmenilo, ja som bola úplne iná osoba. A keď ten duch odišiel, bola som veľmi obvinená vo svojom svedomí, čo som urobila. Duchu Svätý v mene Ježiš. Ty si povedal čo? Že chceš urobiť? Ja ho chcem zničiť. Zničiť ho chceš. Prečo? Pretože on chce pracovať pre Boha. Nemali sme doma pokoj, radosť, nič. Nemali sme ani vzájomné intimné vzťahy. Ako dlho ste v manželstve? Áno, 22 rokov sme manželmi. My sme odišli z Indie a chodili sme po rôznych pastoroch a kedykoľvek sa oni modlili za mňa, ten duch sa nikdy neprejavil. A keď sme odišli z tých modlitieb, tak som začal obviňovať manžela, že ty si ma tam zobral, a aby si ma oslobodil a vždy som sa z neho vysmiala, že on sa mýli. Ty chceš čo? Ja ho chcem zničiť. Prečo ho chceš zničiť? Pretože on chce slúžiť Bohu. Watch the screen. The spirit. Man of God with his power of the Muž Holy Boží Spirit. s tou mocou Svätého Ducha, keď sa pozrel na mňa, ja som nemohla pred ním obstať. Začala som kričať a zrazu som sa začala prejavovať a ja som nevedela, čo to zo mňa hovorí. A nakoniec, keď pohol rukou ponado mnou, ja som spadla a ja som v tú chvíľu vedela, že niečo ma opustilo a odtedy sa cítim veľmi ľahká, slobodná. Pred oslobodením som stále vo svojej hrudi cítila niečo veľmi ťažké, ale teraz cítim sa ľahká, radosť mám vo svojom srdci radosť. Ja som slobodná, áno, Pán Ježiš ma oslobodil. Ja sa volám Matúš, som z Nového Zélandu. Ja slúžim Bohu, ja chodím k ľuďom a hovorím im o Ježišovi. Áno, pôvodne som z Indie, ale posledných 7 rokov bývame na Novom Zélande a sme občanmi Nového Zélandu.
Ten problém, áno, skoro od začiatku manželstva už bol, ale tak silne sa prejavoval od 14 rokov. Spred 14 rokmi to začalo. A veľmi často sme sa hádali, bolo to veľmi bežná vec v našom manželstve. Ona stále chcela mať posledné slovo. Ale potom, a keď som sa nezhodol s ňou, vtedy mala väčšiu a väčšiu zlosť a stále to takto začalo. A ten najväčší problém bol, že keď som nesúhlasil, ona odišla do samoty a ja som jej stále vravel, aby nešla do tej samoty, ale aby čítala Bibliu a slovo Božie, ale nikdy sa to nestalo. Ona bola v zázemí sama a ten duch ju ničil a ničil aj celý náš dom. Takže môžeš povedať, že bola úplne inou osobou. Áno, keď sa ten duch začal prejavovať, tak bola úplne iná osoba. Ja myslím, že dnešnému dňom mám doktorát z prejavov démonských. So how do you feel now that your wife has been delivered? Aký máš toho pocit, že tvoja manželka je oslobodená? A ja myslím, že toto je ja viem, že toto je posledná zastávka v našom oslobodení. Ja toľko rokov som to čakal. Je to len milosťou Božou, že sme zostali v tomto manželstve k dnešnému dňu. Len Božia múdrosť Božieho slova ma zachovala v tomto manželstve, pretože ja som sa bál Boha, ja som sa stále díval do slova Božieho a jediný model života pre mňa bol model Pána Ježiša Krista. A ja som sa díval na tie utrpenia Pána Ježiša Krista a mne dávali silu. A ja som tou silou Ježiša Krista v tomto utrpení, v tomto manželstve vydržal až do tejto chvíle. Because he has the desire to serve God. Délivrance dans la puissance du Saint-Esprit. Oslobodenie mocou Svätého Ducha. Donc il veut le détruire parce qu'il veut servir Dieu. A pani a ten pán boli oslobodení mocou Svätého Ducha. Ona sa spojí s tebou a budete spolu slúžiť pánovi. To bude úžasné. Ona je evangelistka, ona sa pripojí k tebe v službe. Na konci toho proroctva muž Boží povedal, že ja budem evangelistka a že budeme spolu slúžiť Bohu a že budem pomáhať môjmu manželovi niesť evangelium mnohým ľuďom. Ako sa cítiš? Cítim sa veľmi šťastná. Nech Boh požehná všetkých vás.